Mám pre vás 110 eur. Poznáte niekoho vo vašom okolí, kto chce predať byt, dom alebo zháňa nejaký pozemoček, prípadne potrebuje väčší byt? Skrátka niekoho, kto chce predať alebo kúpiť akúkoľvek nehnuteľnosť? Poviem vám príklad. Jeden piatok mi volala moja teta s tým, že jej šéfka hľadá pre seba vhodnú nehnuteľnosť na bývanie a zároveň na podnikanie. Dali sme si stretnutie v stredu a v piatok už bola na obhliadke jednej zaujímavej nehnuteľnosti. Po niekoľkých stretnutiach a dohadovaniach podmienok sa nakoniec dohodli a nehnuteľnosť kúpila. Samozrejme, podobných príkladov mám viac. Čo myslíte ale? Moja teta potešila sa? Absolútne chápem, že ak sa vás to osobne netýka, nemáte prečo sa o túto informáciu podeliť. Ale čo keď za túto informáciu, dôležitú pre mňa, dostanete 110 eur? Je to pre vás zaujímavé? Ak áno, vysvetlím vám ako na to. Stačí, keď mi napíšete e-mail na martin.dlugolinski@gmail.com s kontaktom osoby, ktorú odporúčate. 10 eur vám vyplatím hneď, keď vďaka vášmu tipu rozšírim ponuku našej kancelárie. To znamená, že si zmluvne dohodneme podmienky spolupráce s človekom, ktorého kontakt mám práve od vás. Ďalších 100 eur vám vyplatím hneď po realizácii obchodu, čo znamená, že buď danú nehnuteľnosť nabranú do našej ponuky vďaka vám predáme, alebo uspokojíme klienta, ktorého ste nám doporučili a ktorý hľadal nejakú nehnuteľnosť a vďaka nám si ju kúpil. Na záver len jedno malé upozornenie. Poprosím vás, neposielajte mi kontakty z inzercie alebo kontakty, ktoré ani nepoznáte a nemáte ich overené. Takéto odporúčania nebudem odmeňovať.